Ahojte! Dnes sa pozrieme na video o Medzinárodnej vesmírnej stanici ISS, ktoré sme dali pre vás preložiť do slovenčiny, aby ste si mohli pozrieť, ako skutočne vyzerá život vo vesmíre. Predstavte si miesto, kde sa každý deň stretávajú astronauti z rôznych krajín, aby spoločne žili a pracovali stovky kilometrov nad Zemou. Miesto, kde sa každých 90 minút strieda deň a noc a kde gravitácia prakticky neexistuje. ISS je dôkazom toho, že keď sa ľudia spoja pre spoločný cieľ, dokážu aj nemožné. Od prvého modulu, ktorý odštartoval v roku 1998 až po dnešnú plne funkčnú stanicu, sa na jej stavbe podieľali desiatky krajín a stovky inžinierov, vedcov a astronautov. V tomto videu sa pozrieme na to, ako ISS funguje, čo všetko sa tam skúma a ako pomáha pripraviť ľudstvo na budúce misie ešte ďalej do vesmíru. Tak poďme na to! ISS je najdrahší dom, aký bol kedy postavený, v najextrémnejšom prostredí, aké poznáme. Biliónový megaprojekt, ktorý sa staval na 3 kontinentoch počas 2 desaťročí a bol umiestnený na obežnú dráhu vysoko nad Zemou. Keď sa dnes obzrieme späť, je takmer nepochopiteľné, že sa niečo také vôbec podarilo uskutočniť. Je to plávajúci monument na pominuteľný okamih v čase, keď sa svetový mier zdal byť tak blízko, že sme sa ho mohli takmer dotknúť. Ale ten čas je preč a čoskoro zmizne aj Medzinárodná vesmírna stanica. Preto nie je lepší čas ako teraz, kým nezabudneme, aby sme si pripomenuli, ako sa svet kedysi spojil a postavil najúžasnejší symbol spolupráce. Prvá vec, ktorú by ste mali vedieť o ISS, je, že to v skutočnosti nie je jedna vesmírna stanica, ale 2. A proces spájania týchto 2 strán trval niekoľko desaťročí, zahrňal globálne konflikty a pád kedysi veľmocí. Píšu sa neskoré 80. roky a Sovietsky zväz postavil prvú modulárnu vesmírnu stanicu na svete, skupinu prepojených štruktúr, ktoré vytvárajú obývateľnú platformu na nízkej obežnej dráhe Zeme. Sovietskí muži a ženy žijú a pracujú vo vesmíre celé týždne a mesiace, vykonávajú výskum a experimenty, ktoré rozširujú ľudské poznanie vesmíru. Túto stanicu nazývajú Mir. Existuje niekoľko rôznych anglických výkladov slova Mir. Môže znamenať svet, spoločenstvo alebo dedinu, ale môže jednoducho znamenať aj mier. Medzi tým majú Američania raketoplán. Je to veľmi pôsobivý stroj, ktorý dokáže letieť do vesmíru a robiť úžasné veci, ale nemá kam ísť. Americkí astronauti jednoducho vyletia hore a potom sa zase vrátia späť na Zem. Ale aj Američania majú plán, ktorý nazývajú vesmírna stanica Freedom, väčšia a pokročilejšia než Mir. Americkú vesmírnu stanicu prvýkrát navrhol prezident Ronald Reagan na začiatku 80. rokov. Výstavba stanice Freedom mala byť v plnom prúde do konca Reaganovho funkčného obdobia v roku 1989, ale keď sa 10 ročie chýlilo ku koncu, nebolo takmer žiadneho pokroku, o ktorom by sa dalo hovoriť. A zároveň s týmto všetkým sa odohrával jeden z najvýznamnejších udalostí modernej histórie. Pád Berlínskeho múru, začiatok konca Sovietskeho zväzu. Teraz preskočíme niekoľko rokov nepokojov, keď sa starý Sovietsky zväz rozpadol a národ Ruska sa znovu zrodil do podoby, akú poznáme dnes. Do roku 1993 už americká a ruská vláda vážne rokovali o spolupráci. Sekera studenej vojny bola zakopaná a nahradená olivovou ratolesťou jednoty, Východ a Západ spolupracovali pre dobro celého ľudstva. Nebolo na škodu, že Rusi zdedili plne funkčnú vesmírnu stanicu a Američania stále veľmi túžili postaviť vlastnú vesmírnu stanicu, no v určitom bode si museli priznať, že to jednoducho sami nezvládnu. Preto americká vláda pozvala Rusko, aby sa stalo plnohodnotným partnerom v novom programe Medzinárodnej vesmírnej stanici. Prvým krokom malo byť otvorenie stanice Mir pre americkú prítomnosť. V roku 1995 sa raketoplán po prvýkrát pripojil k ruskej stanici. Astronauti a kozmonauti spolupracovali na vedeckých výskumoch a medicínskych štúdiách vo vesmíre. Ako symbol mieru a jednoty to bolo obrovské, ale z praktického hľadiska to bol začiatok príležitosti pre NASA rýchlo sa naučiť čo najviac o tom, ako táto vesmírna stanica funguje a potom sa pokúsiť zistiť, či dokážu túto technológiu napodobniť.
Krátka odpoveď bola, že to nedokázali, alebo aspoň nie v rozumnom čase za rozumné peniaze na americkej pôde. Na druhej strane Sovieti už boli hlboko v procese plánovania Miru 2. Už mali priemysel a infraštruktúru pripravenú z výstavby prvého Miru a dokonca postavili nový základný modul, ale celá tá záležitosť so smrťou a znovuzrodením obrovskej krajiny zanechala Rusko trochu bez peňazí. Takže tu je dohoda, na ktorej sa dohodli. Amerika by zaplatila Rusku za vybudovanie jadra Miru 2, Zvezdy a Zarie, ktoré by obsahovali energetické, pohonné a život udržiavajúce systémy. Bijúce srdce novej vesmírnej stanice by bolo celé vyrobené v Rusku s využitím sovietskej technológie. Je však dôležité rozlišovať medzi ruským a sovietským, pretože veľkú časť sovietskeho vesmírneho programu navrhovali etnickí Ukrajinci a ďalšie menšie národy, ktoré sa ocitli za železnou oponou. Keď sa v 90. rokoch prekreslili hranice, Rusko skončilo s oveľa menším prístupom k týmto sovietským zdrojom. Takže polovicu ISS a možno tú najdôležitejšiu by spočiatku kontrolovalo Rusko, no vlastnili by ju USA. A druhá polovica by bola spoločným úsilím NASA a ich najbližších partnerov. Amerika by postavila dva základné moduly, Unity a Destiny, zatiaľ čo Európska a Japonská vesmírna agentúra by každá prispela vlastným výskumným laboratóriom Columbus a Kibo. A Kanaďania? Postavili sme rameno. Zvezda znamená v ruštine hviezda. Toto bol prvý, ktorý bol postavený vlastne s dosť veľkým náskokom. Toto bol modul pôvodne skonštruovaný pre Mir 2, ktorý Rusko zdedilo po svojich sovietských predchodcoch. Práce na Zvezde sa začali v Chruničevovej konštrukčnej kancelárii v Moskve v roku 1984 a do roku 1986 boli prakticky dokončené. Potom bol modul uložený do skladu, kde čakal 14 rokov, kým ho nevyužili pre ISS. Zvezda plní na vesmírnej stanici dve dôležité úlohy. Prvou je zabezpečenie životnej podpory. Systémy regulujú teplotu, tlak a vlhkosť prostredia na stanici. Systém tiež vyrába kyslík z recyklovanej odpadovej vody. Druhou úlohou je pohon. Zvezda zohráva kľúčovú úlohu pri udržiavaní obežnej dráhy a orientácie vesmírnej stanice. Je vybavený dvoma motormi na korekciu obežnej dráhy, ktoré zabraňujú ISS, aby spadla do gravitačného poľa Zeme, a 32 malými trískami, ktoré presne riadia polohu stanice. Prvým modulom ISS, ktorý bol vypustený do vesmíru, bola ruská Zaria, čo znamená úsvit. Išlo o stavebný projekt financovaný USA, ale vyrobený ruskými dodávateľmi v Moskve, čo znížilo cenu na polovicu v porovnaní s možnosťou vyrobenou v Amerike. Výstavba Zarie prebiehala od decembra 1994 do januára 1998, a to v tom istom zariadení, kde bola pred 10 rokmi postavená stanica Mir. Zaria bola vypustená 20. novembra 1998 na rakete Proton-K z kozmodrómu Bajkonur v Kazachstane. Táto udalosť znamenala začiatok novej éry vo vesmírnom výskume, prechod od súťaženia počas studenej vojny k mierovej spolupráci. Po 16 dňoch strávených o samote vo vesmíre sa k Zarii pripojil prvý americký modul ISS, Unity. Tento dizajn má tiež korene v polovici 80. rokov. Americké moduly boli navrhnuté ako súčasť Reaganovej stanice Freedom. Modul Unity bol postavený v rokoch 1994 až 1997 vo výrobnom závode spoločnosti Boeing v Marshallovom vesmírnom letovom stredisku NASA v Huntsville, Alabama. V súlade so svojím názvom mal Unity slúžiť ako centrálny uzol na integráciu modulov ISS z rôznych krajín. Zároveň slúži ako dôležitý rozvodný bod na distribúciu zdrojov po celej stanici. Unity obsahuje viac ako 200 plynových a kvapalinových vedení a 121 elektrických káblov s celkovou dĺžkou 6 míl. Keď sa Unity v decembri 1998 konečne stretol so Zariou, zostával ešte jeden veľký problém, ktorý bolo treba prekonať. Ruské moduly boli postavené s klasickým sovietským dokovacím portom, ktorý bol okrúhly, zatiaľ čo na americkej strane spoločnosť Boeing vyvinula štvorcový dokovací port. Preto bolo potrebné ešte jedno kľúčové zariadenie – tlakový spojovací adaptér, čo bolo riešenie NASA na to, ako zasunúť štvorcový kolík do okrúhleho otvoru. Hoci to môže znieť zvláštne, dokovací port raketoplánu bol tiež postavený v okrúhlom sovietskom štýle. Je to preto, že bol pôvodne navrhnutý na dokovanie s Mirom. Takže aj americké moduly ISS potrebovali adaptér, aby sa mohli pripojiť k vlastnému raketoplánu.
Unity bol vypustený na palube raketoplánu Endeavour 4. decembra 1998. O 2 dní neskôr sa stretol so Zariou na obežnej dráhe, kde rameno Canadarm z raketoplánu uchopilo Zariu a pritiahlo ju, aby sa pripojila k Unity. Následne sa uskutočnil výstup do vesmíru, počas ktorého astronauti z raketoplánu začali s úlohou prepojenia oboch modulov. Ale stále to nebola obyvateľná stanica, takže po dokončení integrácie raketoplán uvoľnil spojené moduly na obežnú dráhu a posádka sa vrátila domov. Trvalo takmer 2 roky, kým bola dokončená prvá fáza ISS príchodom modulu Zvezda v júli 2000. Ruský základný modul bol vypustený na obežnú dráhu ich vlastnou raketou Proton. A v príbehu, ktorý by sa mohol stať len na začiatku 21. storočia, táto raketa niesla do vesmíru reklamu na Pizza Hut. Uvádzalo sa, že spoločnosť zaplatila $1 milión amerických dolárov za to, aby ich logo bolo súčasťou tohto historického štartu rakety. Tieto peniaze boli použité na podporu výroby ruských kozmických lodí. Po 2 týždňoch na obežnej dráhe Zvezda dobehla predtým obiehajúce komponenty ISS. A vďaka svojmu pokročilému pohonnému systému sa Zvezda dokázala autonómne pripojiť k modulu Zaria. S funkčnými systémami energie, pohonu a podpory života bola ISS konečne pripravená prijať svoju prvú posádku. Dňa 31. októbra 2000 odštartovala z kozmodrómu Bajkonur v Kazachstane trojčlenná posádka na palube kozmickej lode Sojuz, 1 Američan a 2 Rusi. Vo februári 2001 sa k posádke pripojil raketoplán Atlantis, ktorý priviezol druhý americký modul, Destiny. Destiny priniesol na ISS po prvýkrát možnosti vedy a výskumu. Rovnako ako Unity, aj tento modul vyrobila spoločnosť Boeing v Huntsville v Alabame za cenu $1,4 miliardy. Destiny tiež znamenal zlomový bod v riadení vesmírnej stanice. Keď bola americká časť plne funkčná, velenie ISS bolo oficiálne presunuté z Ruska na americké riadiace stredisko. Týmto sa začala nepretržitá vedecká prevádzka na obežnej dráhe Zeme pod vedením USA. Ďalšou dôležitou súčasťou, ktorá dorazila na ISS, nebol modul, ale nástroj. Canadarm 2. Canadarm1 bol integrovaný do nákladového priestoru raketoplánu a bol intenzívne využívaný v prvej fáze výstavby ISS. Canadarm2 bol navrhnutý a postavený spoločnosťou MDA Space v Brampton, Ontario. Je vyrobený z titánu a uhlíkových vlákien so 7 motorizovanými klbmi. Canadarm zohral kľúčovú úlohu v druhej fáze výstavby ISS, keď pomáhal budovať obrovskú priehradovú konštrukciu stanice a pole solárnych panelov. Skôr než mohli rozšíriť vnútorný objem, najprv potrebovali zabezpečiť dostatok generovanej energie. Výstavba priehradovej konštrukcie a solárneho poľa pokračovala nasledujúcich 5 rokov, od roku 2002 do 2007 a pripravila pôdu pre príchod ďalšieho kľúčového modulu Columbus. Tento modul má svoj pôvod tiež v polovici 80. rokov, keď Európska vesmírna agentúra plánovala svoj vlastný program vesmírnej stanice pod názvom Columbus. Po zlúčení stanice Freedom NASA s ruským programom Mir-2 sa Columbus stal hlavným príspevkom ESA k ISS, navrhnutým tak, aby Európe poskytol trvalý prístup k výskumu na obežnej dráhe. Columbus bol primárne postavený spoločnosťou Thales Alenia Space v Turíne, Taliansko, potom bol prepravený do Brém v Nemecku na inštaláciu elektrického systému, následne preletel cez Atlantik v nákladnom lietadle Airbus Beluga, kým bol nakoniec integrovaný do raketoplánu Atlantis a vypustený na obežnú dráhu vo februári 2008. Ďalším modulom, ktorý dorazil, bol najväčší na ISS, japonské výskumné zariadenie Kibo. Názov, ktorý vzišiel z verejného hlasovania japonského obyvateľstva, znamená nádej. Aj tento projekt má svoje korene v 80. rokoch, keď Japonsko tiež snívalo o vlastnej vesmírnej stanici, no po oznámení ISS sa rýchlo preorientovalo na partnerskú úlohu. Kibo postavila spoločnosť Mitsubishi Heavy Industries v Tsukuba Space Center na predmestí Tokia. Je to najväčší z modulov ISS, taký veľký, že ho bolo potrebné rozdeliť na 3 segmenty, ktoré boli na obežnú dráhu dopravené v samostatných misiách raketoplánu. Doručenie a inštalácia laboratória Kibo trvali viac než rok. Má vlastnú prechodovú komoru, robotické rameno a externú platformu na vykonávanie experimentov vo vákuu vesmíru.
Posledný základný modul ISS má v skutočnosti svoj pôvod už na samom začiatku americko-ruskej spolupráce. Keď USA zadali Rusku zákazku na vybudovanie modulu Zarja, zahrnuli do toho aj stavbu záložného modulu druhej škrupiny, ktorá mala byť pripravená pre prípad, že by sa pri prvom štarte niečo pokazilo. Keďže Zarja bola úspešná už na prvý pokus, Rusom zostal tento prázdny modul vesmírnej stanice len tak nevyužitý. V roku 2004 sa Rusko rozhodlo premeniť čiastočne dokončený záložný modul na vlastné výskumné laboratórium. Možno ste si už všimli, že všetky špičkové výskumné zariadenia sa nachádzajú na americkej strane stanice, zatiaľ čo Rusi sa primárne venujú logistike prevádzky vesmírnej stanice. Ruské laboratórium by sa volalo Nauka, čo znamená veda. A napriek tomu, že s výstavbou začali skôr, modul Nauka dorazil na ISS veľmi neskoro. Pôvodne mal byť vypustený v roku 2007, no technické problémy a nedostatok financií spôsobili 14-ročné oneskorenie. Nauka nakoniec odštartovala z Kazachstanu v júli 2021 a teraz, takmer hneď ako je skutočne dokončená, sa už hovorí o konci misie ISS. Elon Musk chce, aby bola zničená čo najskôr. NASA plánuje úplné vyradenie stanice okolo roku 2030, keď celú konštrukciu nasmerujú tak, aby zhorela v atmosfére a zvyšky klesnú do otvoreného oceánu. Medzitým Rusi, Európania a Japonci všetci prejavili záujem zachovať svoje vlastné segmenty stanice s myšlienkou, že by ich mohli rozšíriť na samostatné sebestačné platformy. Pre mnohých z nás znamená koniec ISS o niečo viac než len rozpad jej fyzickej štruktúry. Áno, išlo o najúžasnejší inžinierský a stavebný počin modernej doby, no dalo by sa povedať, že filozofia stojaca za ISS bola pre svet ešte dôležitejšia. Posolstvá, ktoré tieto štruktúry niesli do vesmíru. Mier, nádej, jednota. Ak necháme tento dôležitý sen zhorieť spolu s medzinárodnou vesmírnou stanicou ISS, svet stratí oveľa viac než len jednu vesmírnu stanicu. A to bol pohľad na to, ako sa krok za krokom stavala medzinárodná vesmírna stanica. Dúfam, že sa vám video páčilo a dozvedeli ste sa niečo nové o tom, ako sa ISS dostala na obežnú dráhu. Ak áno, podporte ho lajkom, napíšte do komentárov, čo vás na stavbe najviac prekvapilo a nezabudnite na odber, aby vám neušli ďalšie vesmírne videá. Toto video vzniklo ako preklad a spracovanie pôvodného materiálu z kanála The Space Race a slúži výlučne na edukatívne účely pre slovenských divákov. Originál link na video pridávame do popisku pod videom. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.